inovatívneho čistenia pleti je založený na premene olejového gélu na ľahkú emulziu. Olejové zložky zabezpečia dôkladné odstranenie make-upu a nečistôt bez mastného pocitu na pleti. Zároveň zanechajú vašu pleť hydratovanú bez zmeny hodnoty pH, vysušenia a narušenia jej prírodzenej lipidovej vrstvy. Otvorte kelímok a odstráňte ochranné viečko. Ako prvé sa zamerajte na odličenie očného okolia. Suchou špachtličkou naberte malé množstvo oleogélu, približne vo veľkosti hrášku a naneste ho na očné viečka. Zabráňte, aby sa do kelímku dostala voda. Suchými prstami smerom zhora nadol jemne rozotrite oleogel, pokým sa vám nezačne make-up a špirála rozpúšťať. Navlhčeným vatovým tampónom odstráňte rozpustený make-up jemným ťahom smerom od vnútorného kútika oka do strany. V prípade výrazného líčenia postup opakujte. Následne pokračujte s odlíčením a čistením zvyšku tváre. Špachtličkou naberte požadované množstvo oleogélu a suchými rukami ho naneste krúživými pohybmi na suchú tvár, krk a dekolt. Behom chvíľky uvidíte, ako sa make-up začína rozpúšťať. Potom si navlhčite ruky. Pri daní malého množstva vody sa totižto oleogel behom sekundy zmení na jemnú čistiacu emulziu. Na záver si tvár opláchnite a dôkladne dočistíte kozmetickou húbkou alebo uteráčikom. V prípade výrazného líčenia postup opakujte. Pri rannom čistení vám postačí polovičné množstvo oleogelu. Pre kompletné odlíčenie a čistenie tváre odporúčame pleť tonizovať a postupovať podľa vašej dennej alebo nočnej rutiny.